Vau, čak áno, Stavbar, kokos. Ja sa pozor, Karlo, jedný hodná. Stavbar style. Ty kokos, opa, Stavbar style. Kokos. Ty točíš, jak ja fotím? Ty si dobre ozrutný, jasné, jasné. To je podľa mňa taký nekonečný, vieš, ten obraz. Hej, obraze. Takže ideme natáčať klip pánovi. Bude to dobrý klip? Všetko sa deje na Mostnej. A hey, na Radom Most na 18. Radom má 18. Radom má 19. Radom má 19. A pôdu ženy. Ticho, prečo každý scénku? Jaj. Môžeme ísť doznova. Môžeme ísť doznova. Takže ešte raz. Most na 19, Radom má 19. Most na 19, všetko sa točí na Mostnej 19 a Radom má 19. Preto ho tu dneska obetujeme. Čo mám svoje frajerku, ale on bojuje. A tak ja mu neberiem frajerky. Správne dať mi celo rovnaké. Urva. Hola. Áno, áno. Demolíšne často pánovie. A to sa húč na celý byt! Kovi do stropu, do stropu si ma húčeš. Do piči! To by mal byť samostatný. Juro, ty čo? Prilepil. Ja tu nemám peňaženku. Zavolí. Všade čo, ide sem letiť. Ja tu mám 15 eur. Aké máš dojmy a pojmy? Tak asi už posledný krát natočíme v tomto videu. A čo si myslíš o zásahu? Policajti boli dobrí. Milí boli. To je Tetris, oný. No, ale s kruhama. A s kruhama. No, a proste musíš ísť do jednej onej a potom zmiznú. Pozri. Aha. Počkaj, aha. Ja tu hru. Tá, dobré, vidíš. Vyhral som hru. Super. Ako zabavíš? Toto ti dávam si zlato. Striebro som našiel. Ja striebro, dobre, tak potom už vrátiš peniaze. Ako sa bavíš zatiaľ? Ale zlato je tu, zlato je tu. Super. Ja potom máš tam jasné. To nie je striebro. To je čierne zlato. Je to Štavišský, pozera. Je to tam. Televízor. Čo dávajú? Čierne prejavy práve z Rumu. Iby Majka by mohol povedať. Na túto pepinskú ostači čierno bielý televízor. Čierna bača? Hej, teraz dračí dých. Ukážem ti pil, čo dračí dých. Strach z teba ide. Ktoré si dražo, takéto alebo takéto? Hento je Eragon. Áno. Čítal si to? Nečítal, ale pozerám, že z aké knihy budeme vychádzať, vieš? Aké knihy okultizmu? No to myslím, že trojka. Už? To je myslím jedno. Ten kamenný muž nemal takéto niečo? Zjaskinný muž. To je dopravná značka teraz. Už to dotočí. Dobre, prestaň, nerozumie. Dočkaj, ten zrkadlo, kde som? No tak to je fakt, jak dopravná značka, že... Pozor! Pozor, komárno. Ty sa mi to snažíš čo teraz spraviť? Dobre, dobre. Vieš čo tam daj, naše iniciály? Na to stekli strašne, nič sa toho nedotkol. Zoro a to je... R mi daj. Toto je čo? To je B. No poď a dole R. Toto je krásne veľké R. No dobre, už ma to štekli. Už som spotený, už sa to bude zmývať. Toto nezmýš, kamo, dočkaj, ešte dáme. Čo tam dáme ešte? Nezrušíte písmena? Nie, už prestaň s tým, dočkaj.
Ja, dobre, nehaj ťa chvíľu, dobre, nehaj, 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 nech si vydýchnem, ja dobre. Na ty sa pozrieš. We'll be right back.